Ahojte, rozhodla som sa, že mena mojich hostí na Trnavský štadión 2025 vám neprezradím, ale tí, ktorí ma počúvate a ktorí poznáte moju tvorbu, tak si môžete domyslieť, že kto asi bude hosťom. Bude to 7 interpretov, s ktorými mám featy, takže kto má vedieť, tak ten vie. No a dve najpýtanejšie otázky sú, že či budete dobre vidieť z každého sektora, alebo že kde je najlepší výhľad. Na Trnavskom štadióne bude veľa LED obrazoviek, ktoré budú premietať celý koncert. To znamená, nech sedíš alebo stojíš hoci kde, proste budeš vidieť aj počuť úplne všetko. A druhá najčastejšie kladená otázka bola, že koľko vstupeniek sa bude dať objednať naraz. Je to 6, to znamená 6 vstupeniek na jeden e-mail alebo na jednu objednávku. Zajtra ideme na to.